Správy televízie Severka. V anglickom parku Šatok Beľany prebieha v týchto dňoch už druhý ročník rezbárskeho sympózia s témou Hudba a časová os. Jeho organizátormi sú Šatok Beľany a sochár Peter Repka. Snažím sa zakomponovať do drevenej sochy, drevenej plastiky, mosadzné prvky. A tento rok tiež robím takú dynamickú kompozíciu s názvom Na vlnách času, čiže reagujem na tú tému časová os, alebo čas ako taký. Ja, keď som sem prichádzal poprvýkrát, tak som tuto dole videl hudobnú produkciu, bola tu nejaká svadba a ma zaujala tak, že som si to vypočul a tam sú také krásne schody s nájazdom a som si povedal, že vôbec možno by bolo dobre urobiť tam nejaký solitér a rozhodol som sa, že urobím takú abstrahovanú, štylizovanú figurálnu sochu dirigenta. Do 17. júla si môžete pozrieť vznik sochárskych diel štyroch známych umelcov. Rezbárske sympózium nie je jediným podujatím organizátorov. V sobotu 13. júla hostilo nátvorie beľanského barokového kaštieľa historické vozidlá na podujati s názvom Elegance Tour 2019. Snažíme sa o kultúru v každom smere, to znamená, máme tradíciu koncertov, to znamená štátny komorný orchester Žilinský každoročne vystupuje u nás. Minulý rok sme založili tradíciu Muzika pro Nostra. Minulý rok sa nám podarili dve divadelné predstavenia, tento rok máme jedno divadelné predstavenie za sebou, vypredané absolútne, takže to sú také podujatia, ktoré okrem týchto historických vozidel a sochárskych sympózií nás ešte nejakým spôsobom ako kultúra oslovujú a tým sa snažíme pritiahnuť ľudí, prilákať, aby mali z toho kultúrny zážitok. Svoju spanilú jazdu si posádky historických vozidel tento rok naplánovali z Gbelian cez Žilinu, do Bytče a späť. Vychutnať si ich tak mohli milovníci automobilovej krásy na námestiach oboch miest. Pre posádky jednotlivých vozidiel bol v Žiline a v Bytči pripravený aj bohatý kultúrny program. Majitelia týchto vozidiel sú väčšinou zo Slovenska a z Čiech. Stretli sa tu vozidlá od začiatku 20. storočia až do 70. rokov a filozofiou tohto podujatia je stretnúť sa v priateľskej atmosfére, vymeniť si skúsenosti a poznať krásy a okolie Žiliny. Tá paleta vozov je ozaj pestrá. Najstarším vozidlom je vozidlo EMF, ktorého majiteľom je Žilinčanom dobre známy predseda Žilinského veterán klubu pán Palo Skála. Je to vozidlo EMF z roku 1907. Medzi tými ďalšími vozidlami sú veľmi zaujímavé anglické vozy, napríklad Jaguar alebo Rolls-Royce. Špičkovým kvalitným vozom je Alfa Romeo, ktorej majiteľom je pán Lukáš z Ostravy. Štatút historické vozidlo patrí automobilom vyrobeným pred viac ako 25 rokmi a musia byť uchovávané a udržiavané v historicky správnom stave. Čím je auto staršie, tým je ojedinelejšie, keďže je ich málo. Najzaujímavejšie automobily sa vždy odvíjajú od roku výroby. A okrem roku výroby hrá rolu aj značka auta. Vyvrcholením druhého ročníka podujatia Elegance Tour Šatok Beľany 2019 bolo predstavenie jednotlivých vozidiel a posádok a tiež súťaž o najkrajšie historické vozidlo. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.